Na Slovensku týka časovaná bomba. Dôchodky sú v ohrození. Štát je stále štedrejší k penzistom, no systém praska vo švíkoch. Výdavky na dôchodky za posledných 5 rokov stúpli o 74%. Počet nových dôchodkov prudko rastie, zatiaľ, čo sa rodí stále menej detí. Kto zaplatí tie dôchodky? Silné generácie stárnu a pracovných rúk ubúda. Sociálna poisťovňa už teraz nestíha kryť rastúce náklady. Priemerný dôchodok stúpol takmer o 50%, no príjmy poisťovne nestačia. Kde je problém? Starnúca populácia, nízka pôrodnosť a nové dôchodkové dávky. 13. dôchodky, rodičovské a mimoriadne valorizácie, všetko pekné. Ale štátny rozpočet to nezvláda. Riešenie? Ak sa nič nezmení, čaká nás dôchodková kríza. Ako zabezpečiť dôstojné dôchodky bez kolapsu verejných financií? Zdieľaj tento príspevok a daj nám vedieť svoj názor. Ako by si ty riešil túto výzvu?